Nevolal ma nikto? Nie, a kto mal volať? No, ale mali ma volať z akadémie. Z akadémie. A koľký? No, len jeden, ale samotný šéf. Doktor Makčeň. Aha. A čo vy máte s akadémiou? Ale nič svetoborného. Napísal som im predpoludní list, v ktorom im navrhujem zrušiť d, ť, ne, l a wo a vrátiť sa k starej bernolákovskej spisovnej slovenčine. Ešte kým nie je neskoro. Počúvajte, vy by ste mali to srdce zrušiť d, ť, no nepoviem, ale l a wo. No tak, wo mi možno neprejde, ale g, ť, ne a l zmiznú v prepadlisku dejín podobne ako autá, cigarety a tieto telefóny. Naša mládež v minulom storočí bola príliš zmäkčila. O tom svedčí aj ten náš pravopis, ktorý nám zanechal. No, oni boli samý Opašťok, Íverčok, Poliovčička, Píšťalvočka. Lilipután. No napríklad. Hrozné. Hriacheľ. Hej, alebo ten známy chemik Ľavoazie. No. S tým ja navrhujem tvrdo skoncovať. Tak. Však som potom napísal aj dizertačnú prácu, ktorú som predniesol na našom sympóziu Skalický singulár 81. A čo na to akademici? No, veď práve čakám telefonát. No, ale myslíte si, že by to šlo len tak zo dňa na deň? A? No a prečo nie? Ja som pripravený v televízii i hneď po inovácii spisovného jazyka odvysielať všetok tento materiál. Aha.